No, takže hello. Vítam vás u nového videa, teda ďalšieho. Toto točím hneď po tom, čo som dal. Ideme teda znova toto. Zistil som, že teda sa to dá, že ma počujete aj, takže let's play. Ešte si tu zapnem toto. Boostery. Počkať, nič môžem. Dobre, takže let's play War Thunder znova. Vlastne neviem, čo mám okecávať. Takže máme tu náhodné bitvy. Môžete mi kľudne napísať, že či hrávate vodko, War Thunder, za akú krajinu hrávate, alebo tak, aký máte rank. Aha, túto mapu som ešte nemal, takže toto bude úplne nové a neviem, čo sa bude dať. Ste 34, STZ. A idem radšej sem. Idem. Takže, let's go. Dobre, je tu veľa tých takýchto 34, KB jednotka. Tak, takže môžem ísť, dám si tempomatík. Sorry. Počkaj, napíšem mu. Počkaj, sorry. Neviem, prečo mám kapslok zapnutý, však to je jedno. No. Neviem, proste užívajte, dakedy, dačo poviem. No proste kúkajte. Vypal som tempomat a dal som manuálne, akože, že musím mať na v tom Včku prst. Dám takýto stúr, neviem, jak sa to vraví. Tam chalan už dať, čo vidím. Ja idem mu pomôcť. Nevidím nič, toto je Sherman strely, podľa mňa. Idem sa skúsiť za ten ďalší za tento ďalší baráčik, tento tu. No proste idem za týmto IPčkom. Oj. Tu bude strašne veľa tankov. No je ten Sherman, čo som vravel. Tu bude strašne veľa tankov. Musím dať čo zrobiť. Aha, nás bombardujú. Prosím, že na mňa nevybehne teraz tank. Sorry. Ja idem za týmto chlapcom. Nič, do prčíc. No a teraz som v úplnej tam. Jak sa
Čo späť. Dám dvojku. Ty kokos. Neviem ako idem toto dať, dúfam, že za mnou není tam. Au. Neviem, čo idem teraz robiť. Jo, teraz by sa mi hodil taký ten periskop. Za stenu. Takýto použijem periskop. Nevidím tam nič. Aha, vidím. Do prčíc. Dúfam, že to není. Je. Do prčíc. Rýchlo do rici. O nie, dobre. Toto som mŕtvý 100%. Ešte môžem ísť. To prčíc, to bola tej 34-ka? Vy ste to videli, ja som myslel, že to bol ten nemecký sniper tank, ten taký, jak sa volá. Pohoj, to bolo 34, OK. Takže mám zatiaľ 0 kg, pomoc opravou, to je jediný taký úspech zatiaľ. Toto není dobré. Ty kokos. Vôbec není dobré. A tam. No, to sa bojuje ako požil. Toto, toto si vymažte z pamäti, čo som povedal teraz. Lebo som povedal, ako keby, že sa tu nebojuje o život. Akože keby, že to je v reálnosti, tak sa bojuje, keď sa nebojuje o život, ale viete, ako som to proste myslel. No dobre, takže toto sa asi utopí tank, či nie? OK, neutopil. Toto je čo? Aha, tu je tank, hore. Kokos, vysoké otáčky, 1200. Aladín. Buď si myslí, že ma nevidel, alebo on ma vidí. A ja som pekne tam. Do prčic. On ma vidí. Yes, zničil som ho, yes. Ale mne vyrazil jedného oného. Nevadí. Pekne som ho dal. Keď som videl, že tam strieľa dačo. Au. Neviem skade, neviem kto, kde, čo. Aha, tak vidím. Rýchlo sa musím otočiť. Dúfam, že nepôjde dole tento F-ko. No tak teraz som si vybral pozíciu, že kebyže z tady, kde ukážem tým krúžkom bielým, ide kto, tak ma hneď trafí. Aha, on si teraz ten sniper tank asi nadišiel. No. A ideme one dať. Au. Tu mama dala, čo? A skade aspoň. Tak, nie, dobre. Nevadí, idem s týmto. 6, 7. Nikto nič. A už to má 9 minút a ja stále žijem. A podľa mňa prehráme. Mám taký pocit. Oh no. Teraz musím byť deeply sústredený.
lebo toto nejak bude tam. Je tam? Nie, to nebolo tam. Teda bol dole. Už mŕtvy. Rýchlo sa premiestním sem. Asistencia pri ničení nepřítele. OK. Ty kokso, ale tam za tým rožkom, to je rožtek smrti, tak by som povedal. Tam asi vidím sniper tank. A dobre, vravím. Do prčic. Critical. Yes. No tak to zničte, prosím. Mám po páse. Yes! Juhu. Dobre. Ako, ja vám takto poviem, keď natáčam, mne sa darí. Mne sa fakt darí teraz. Lebo ináč preto som vravel aj na mojom takom kanáli, že ja som noob. Nie na YouTube, kto by sa pýtal. Že ja to hrám ako noob, ale akože keď natáčam, tak sa mi celkom darí, nechcem to zakriknúť, ale ten matík hodím znova. Zdá sa mi, že to obsadili už. Tam sú len sniper tanky, to sú naši. Nevidím žiadny tank. Dúfam, že ani... Dobre, radšej som ticho teraz. Aha. Do prd. To bol tank, či tam padlo lietadlo? Aha, to bol tank. Ale Dagda ma trafil. Ježiš. Čo, mne sa to laguje? Kajte, to nejde normálne. To dopredu. To je taký lag. Dobrá. Dobre. Aha, protilietadlové sa odvážia takto ísť. Som ani nepovedal, ale už atakujú na takoho a riadne ho popudili. A? Tak. Zásah. Výstrel a dopr. Dobre, dovidenia. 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 Videli ste, toto bol Panther alebo Tiger? No to je jedno. Dovidenia. Tuto. To už teda čo bude. To je Panther, ale ja ho neprerazím. A nie, ale už mu ide delo. A chlap ide solidne po mne. Teda Panther, neviem, možno to hrá taký dievč. To sa... Gaje, to mám preraziť. No počkať. To možno zblízka ho dám, nie? Neviem skúšať. Kokso, videli ste ten kill? Videli ste to? Bo tak prechádzal Emil, klasika. Emil.
Musíš si viac všímať. Máš dobré dielo, ale... Dobre. Kokos. Ale dávam. Nechcem sa zarieknúť, lebo teraz určite ma trafí. Tam nie je nič. Kokos, ale to som... Videli ste, jak som killol, jak som dal kill toho Emila. To bolo... Oh. Fuck. Čaká tam na mňa. Vidíte ho. Idem skúsiť prekvapko. Bo on vie, kde som. On ma videl podľa mňa. Čo to prestane podľa mňa baviť. No to, ako, ja to nejdem risko. Ale risk je zisk. A teraz ma videl, to som spravil blbosť. Vidí ma. Kde? Teraz ma podľa mňa zabije. Toto bude instant. No smrť. Aha, ja sa netrafím, lebo som blbý. Top. Teraz ma zabije. Jasné! Ty kokos. Dobre. A ja som dal dobré skoro všetkých. Idem. Toto je dobrá hudba. Sa mi páči. Prvýkrát ju hrám a je extrémne dobrá. Dúfam, že tu teraz na mňa nevyhafne dáky na mňa. Ale viem, kde na mňa vybafne ten istý tank tam. Presne preto idem ako taký Jony. Rozpačitý ujčok. Priedom ulice, lebo ja som neporaziteľný asi. Ale počkať. Oni sú na strašne malom skóre. Toto už má 20 minút to video. Tu bude, normálne, on tu na mňa čaká podľa mňa. Lebo jeho nikto nezapol. Čnem sa tu. Nie, neotočaj sa, vieš. Dobre. Riskantný priebeh. Dobre, dal som. No, mám by podľa mňa tanky chodiť aj po dvoch. Aha, žlté auto je rozbité. Mali by tanky chodiť aj po dvoch, lebo potom... Aha, tu ho kto trafil. To je asi on. No, cože. Sa rýchlo idem. Aha. Možno vidím takého oného. Toto už je také, že fúha. Tu sa mi nechce ísť, lebo tu je veľa tankov čakajúcich. Presne na takoho, ako som ja. Idem to vyskúšať. Aha, ale tu, dobre, nič. Počkať. Tu. Možno ho to vyhnať z hniezda. Podľa mňa teraz už ma tak dovidú. Vedem ako taký on. Snažím sa
nezničiť stromy, lebo ja napríklad podľa stromov extrémne dokážem rozpoznať a toto bude porážka asi. No. Dopr... Ako to nedá... Dobre. Porážka. Takže toto je z tohto videa všetko. Dúfam, že ste si ho užili. Nezabudnite tu zanechať odber a like. A čaute.